On povedal, nie je dobre byť človeku samému. Urobím mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Keď Pán Boh utvoril z hliny všetku poľnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ho k Adamovi, aby videl, ako by ho nazval, lebo ako ho nazve, také bude jeho meno. A nazval Adam menom všetok dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku poľnú zver. Ale pomoc, ktorá by mu bola podobná, nenašiel. Tu Pán Boh dopustil na Adama tvrdý spánok a keď zaspal, vybral mu jedno rebro a jeho miesto zaplnil mesom. A z rebra, ktoré vybral Adamovi, utvoril Pán Boh ženu a priviedol ju k Adamovi. Vtedy Adam povedal, toto je kosť z mojich kostí a meso z mojho mesa. Preto sa bude volať mužena, lebo je vzatá z muža. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilnie k svojej manželke a budú jedným telom. A obaja, Adam i jeho žena, boli nahí a nehanbili sa jeden pred druhým. Začnem s tým, čo je tu napísané. Ani vy, ani ja sme na tejto zemi není spravení alebo vytvorení postupným vývinom z opice. Alebo myslíte si, že áno? Yeah. Videli ste už niekedy nejakú takú peknú opicu, jak ste vy? Pozri sa do zrkadla a myslíš si, že si ako opica? Určite nie. Si krásna žena, takže nie. Ty si sa pozrel do zrkadla a myslel si, že si šimpanz? Že nie. 100% nie si z opice, ani ty, ani ja. To, čo nás učili v škole, to bolo naozaj výmysel a klamstvo. Nebola to pravda. Sme stvorení Pánom Bohom, ale prví ľudia, prvý človek, Adam, sa nenarodil tak, ako my. Takisto ani Eva sa nenarodila tak, ako vy, dievčatá a ženy. Myslím si, keď to čítam, čítam to len preto, že niektorí z vás nečítajú Bibliu, tak preto to aj čítam. Tak ja vám budem teraz trošku pokračovať a potom sa už dostanem ku koreňu veci. Pôjdeme do 3. kapitole od 1. verša. No had bol stivejší. Viete, ja mám katolícky preklad, takže možno niektoré slova sú inak, a to, ale súvis je dobrý a porozumiete tomu dobrú. Dobre. No had bol stivejší ako všetky poľné zvieratá, ktoré urobil Pán Boh a vravel žene. Naozaj povedal Boh, nesmiete jesť nejakého rajského stromu? Žena odpovedala hadovi, z ovocia rajských stromov môžeme jesť, ale o ovocí stromu, ktorý je v strede raja, nám Boh povedal, nejedzte z neho, ani sa ho nedotýkajte, aby ste nezomreli. Tu povedal had žene, nie, nezomriete, ale Boh vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a vy budete ako Boh, budete poznať dobro a zlo. A žena videla, že strom je na jedenie chutný, na pohľad krásny a na poznanie vábivý. Nuž vzala z jeho ovocia a jedla, dala aj svojmu mužovi, čo bol s ňou, a on tiež jedol. I otvorili sa obom oči a spoznali, že sú nahí. Zošili figové listy a urobili si zástierky a potom, keď počuli hlas Pána Boha, ktorý sa za denného vánku prechádzal po záhrade, skrýl sa Adam i jeho žena pred Pánom Bohom, medzi stromami záhrady. I zavolal Pán Boh Adama a povedal mu, kde si? On odpovedal, počul som tvoj hlas v záhrade, nuž bál som sa, lebo som nahý a preto som sa skrýl. A vravel mu, a kto ťa upozornil, že si nahý? Jedol si azdra zo stromu, z ktorého som ti jesť zakázal? Adam odpovedal, žena, ktorú si mi dal na pomoc, tá mi dala zo stromu a ja som jedol. Potom povedal Pán Boh žene, prečo si to urobila? A ona odpovedala, had ma naviedol i jedla som. Tu povedal Pán Boh hadovi, pretože si to urobil, prekliatý budeš medzi všetkým dobytkom a medzi všetkou poľnou zverou. Na bruchu sa budeš plaziť a prach zeme hltať po celý svoj život. Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou,
medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšľapie hlavu a ty mu zraníš petu. Žene povedal, veľmi rozmnožím tvoje trápenia a ťarchavosť, v bolesti budeš rodiť deti a hoci budeš po mužovi túžiť, on bude vládnuť nad tebou. A Adamovi povedal, pretože si počúval hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, o ktorom som ti prikázal, nesmieš z neho jesť, nech je prekliatá zem pre teba, z námahou sa z nej budeš živiť po všetky dni svojho života. Trnie a bodlače ti bude rodiť a ty budeš jesť poľné byliny. V pote svojej tvári budeš jesť svoj chlieb, kým sa nevrátiš do zeme, z ktorej si bol vzatý, lebo prach si a na prach sa obrátiš. Adam nazval svoju ženu Eva, život, alebo živena, lebo sa stala matkou všetkých žijúcich. Pán Boh urobil Adamovi a jeho žene kožený odev a obliekol ich. Potom im Pán Boh povedal, hľa, človek sa stal ako jeden z nás, poznal dobro i zlo, len aby teraz nenačiahol svoju ruku po strome života a nejedol a nežil na veky. A Pán Boh ho vykázal z raja Edenu, aby obrábal zem, z ktorej bol vzatý, ba vyhnal človeka a na východ od raju Edenu postavil cherubov a vytaseným ohnivým mečom, aby strážili cestu k stromu života. Ešte kúštek zo 4. kapitoly, od 1. verša. Adam potom poznal svoju ženu Evu a ona počala a porodila Kaina a povedala, získala som človeka od Pána a opäť porodila jeho brata Ábela. Ábel bol pastier oviec, Kain rolník. Po nejakom čase Kain priniesol obetu Pánovi z poľných bylín. Aj Ábel obetoval podobne z prvotín svojich oviec, z tých najtučnejších. A Pán zhliadol na Ábela a na jeho obetu. Na Kaina však a na jeho obetu nezhliadol, Kain sa veľmi rozhneval a zamračila sa mu tvár. Tu povedal Pán Kainovi, prečo sa hneváš a prečo sa ti zamračila tvár? Či nie je to takto? Ak robíš dobre, môžeš sa vystrieť, ale ak dobre nerobíš, číha hriech pri dveriach a sleduje ťa jeho žiadostivosť a predsa ty ju máš ovládať. Tu Kain povedal svojmu bratovi Ábelovi, vidíme si von, a keď boli na poli, napadol Kain svojho brata Ábela a zabil ho. A Pán povedal Kainovi, kde je tvoj brat Ábel? On však odvetil, neviem, či som ja strážca svojho brata? A Pán povedal, čo si to urobil? Hlas krvi tvojho brata hlasno volá zo zeme ku mne. Buď teraz prekliatý zo zeme, ktorá otvorila ústa, aby pila krv tvojho brata z tvojich rúk. Keď budeš obrábať pôdu, neprinesie ti nejakú úrodu. Budeš nestály a túlavý na zemi. Kain povedal Pánovi, môj zločin je väčší, než aby mi bol odpustený. Hľa, ty ma dnes odhánaš od zeme a budem sa skrývať pred tvojou tvárou, nestály a túlavý, budem na zemi. A kdokoľvek ma nájde, zabije ma. Pán mu však povedal, nie tak. Lebo každý, kto by zabil Kaina, 7-násobnú pomstu si odnesie. Potom Pán urobil Kainovi znak, aby ho nik, kto ho nájde, nezabil. A Kain sa vzdialil od Pána a zdržoval sa v kraji Nód na východ od Edenu. Nepôjdem teraz ďalej, lebo chcel som hovoriť len o Eve. Takže Eva bola naša pramama. Hej? Takže, keď sa diviame na to, keď sa robia triedne rozdiely medzi ľuďmi, že jeden je biely, druhý je čierny, tretí je žltý, štvrtý je rúžový alebo jaký, je to správne a je to dobré? My všetci sme z jednej jedinej ženy. Pochádzame od jednej jedinej ženy. Niekto hovorí, že ona bola veľmi nesprávna a nedobrá, lebo urobila niečo, čo Pán Boh nechcel, čo si neprial. Kto z nás nespravil niečo, čo Pán Boh nechcel? Povedzte mi. Kto z nás? Marek, je tu pastor, môžem si dovoliť pastora osloviť. Hej? Nie, jeho neoslovím, teba oslovím.
Trošku som si to vymenil. Predstav si, že by si išiel tunak von na ulicu. Bolo by tu otvorené, krásne, červené auto, nejaké Ferrari, veľmi pekné, otvorené. Kľúčky by boli vnútri. Nikde nikoho by tu tak nebolo. Žiadni ľudia by tu neboli. Ani ďaleko 300 kilometrov by neboli žiadni ľudia. Eva nemala okolo seba nikoho. Okrem Adama nemala nikoho, len zvieratá to. Nikto tam nebol. A ty by si mal takéto krásne červené Ferrari pred sebou a kľúčky vnútri a plná nádrž by tam bola. Vedel by si, že to není tvoje auto, aj by si vedel, že by si nemal treba do neho vojsť, ale určite Ferrari sa ti páči. Viezol si sa niekedy vo Ferrari? Nie, ale v hre. Výborné. Nikdy. Si sa neviezol vo Ferrari, ale chcel by si sa v ňom odviezť. Chcel by si počuť ten zvuk toho motora? Yes. A chcel by si sa na ňom odviezť? Ja už ho vidím. Tak si predstav, že to auto by bolo tuto vonku. Nikde ani človečika. Všade voľné a voľná cesta. A kľúčiky vnútri v aute. A vieš, že není tvoje. Čo by si asi spravil? Určite by som si ho zobral a vypísal lopu, že to je moje. Ten by ho úplne celkom ukradol. To je to. Ale že by si mal túžbu a chuť sa na tom aute aspoň odviesť, keď to nikto nevidí. Aspoň ho naštartoval. Juhá to. A potom zaradiť jednotku aj. Tam okolo tých čipsákov len tí kone by im nadskočili. Aj keby si sa len povozil a potom ho vrátil naspäť, bol by si celkom spokojný. No určite. Ale potom 20 rokov. Nie, nikto tu nebol. Nikto tu, tak to nebol. Pozor. Eva to nemala o nič ľahšie. Keď sa pozrieme na to, jak ona sa dívala na ten strom poznania dobrého a zlého, lebo všetko mohli používať, len dva stromy nemali. Zo stromu života nemali zobrať a zo stromu poznania dobra a zlá. Ale keby boli zobrali zo stromu života, nič by sa nestalo, celý stále by žili, neumreli by. Horšie bolo, že ten druhý si vybrali. Poznanie dobra a zlá, prečo? Ovocie bolo krásne. Že dobre, krásne bolo na pohľad. Dokonca možná, že voňalo krásne to ovocie, takže túžbu nejakú mala. A tá žena, viete, ona sa nenarodila jak každé malé dieťa. O ňu sa nikto nestaral. Ona sa ocitla na tejto zemi jak hotová žena. Aj Adam sa narodil jak hotový muž. Nepoznali detstvo. My sme prežili detstvo, oni neprežili detstvo. Ona neprežila žiadne takú nejakú mladosť, detské hry, potom obdobie puberty, obdobie prvých lások. Ona nevedela, čo je prvá láska, ona nevedela nič. Ona bola hotová žena, stvorená od Boha a ešte dovedená práve od Boha k mužovi. Ona to úplne v kľude prijala všetko, lebo nič iného nepoznala, ale si predstav, že ona sa so všetkým musela zoznamovať. Také malé dieťa, jak bola dneska Mercedes tunak, si zober jedno, že ona všetko skúša jako. Nech ti to dá do pusy. Všetko skúša, daj jej gombík, dá ho do pusy. Daj jej ihlu, daj ju do pusy, nedáva jej ihlu. Daj jej hoci čo iného, strčí to, kam rohusil to. Ona to skúša, ona sa oboznamuje so životom, s tým prostredím, s tým všetkým, čo má okolo seba. Však chce sa to naučiť, to malé dieťa. A čo si myslíte, aká bola Eva? Ona musela sa prebrať v úplnom úžase. Všetko mala okolo seba, nič predtým nepoznala, nič nevedela. Len sa tu ocitla. A Boh ju zobral, odviedol ju k manželovi. Ona to v kľude prijala, lebo nič iná ani nevedela. Prijala to jej miesto a dobre, že ho prijala. Lebo Boh jej toto miesto pripravil, ona mala byť pomoc pre Adama.
Viete, oni keby nezhrešili, to by bolo niečo úžasného. Adam bol veľmi inteligentná bytosť a ona mu bola roveň. Takže častokrát vidíme, že sestry nás častokrát prečia v niektorých veciach. Všimnite si, že niektoré sú, ja neviem, v práci, v robote, v kancelárii, oni sú oveľa lepšie, jak my. Zas my sme lepší v niečom inom, ale oni sú lepšie v niečom inom. Títo dvaja ľudia, to je jak jeden, oni sa majú doplniť, vyslovene doplniť. Áno, vo všetkom doplniť. Už sa smejú, už jazdí na Ferrari. Ja sa len chcem zamyslieť a zahľadieť do jej života a na ten jej pohľad. A ona zrazu zbadala niečo. Áno, vedela, že Boh povedal, ten z tohoto stromu nejedzte. Nikdy im nepovedal, že sa ho nesmú dotknúť. To tam Eva pridala, pretože ju Adam správne nevyučil. Ona povedala, že sa nesmú mu ani dotknúť, ani ho jesť. Nie, dotknúť sa mohli, aj pohľadiť to ovocie mohla. Mohla urobiť všeličo, ale nemala ho jesť. To je nesprávne vyučenie v slove Božom. Častokrát aj my vidíme, že častokrát chceme urobiť niektoré dobré veci a neurobíme to správne podľa seba. Ty zo správneho rozhodnutia si myslíš, že dáš pokrstiť svoje dieťa, urobíš prostosť. Lebo to není správne podľa slova. Aj keď nás to učili, nebola to pravda. Ale podľa slova je správne, že si ho doniesol tam, dal si ho Bohu v poriadku. Dobre, ďakuj Bohu, je to vybavené. A to dieťa, keď vyrastie, ty sa staraj o to, aby dostávalo, keď bude malé, aj slovo, aby začalo hrázť, aby uverilo. A keď uverí, nech to samo sa rozhodne, lebo ty nemáš čo manipulovať so svojim dieťaťom, lebo to dieťa není tvoje, je zverené do tvojej výchovy a opatery, tak jak desiatok není tvoj a ho nekradni. Takže nerob ani s týmto nejakú nepriekladu, ale postaraj sa, jak najlepšie vieš o to dieťa a aby si ho doviedol naspäť do Božieho kráľovstva. Toto je našim poslaním. Častokrát sa stretávam s tým, že krstný otec a krstná mama. Čo to je? Však to je taká sprostosť, poviem vám. Dieťa sa nemá krstiť, a jaký krstný otec? A vieš, prečo to cirkev spravila? A vieš, čo s tým cirkev myslela prvotná? Krstný otec mal byť zábezpeká záruka pred cirkvou, že keby sa čokoľvek stalo s rodičmi toho dieťaťa, že krstný otec ho vychová a postará sa o neho, o to dieťa a privedie ho k Bohu. To bol prvotný zámer cirkvi. Aj keď od začiatku to bolo tento falošné, ten zámer bol takýto. Aby ste rozumeli, čo je pravda, čo nie. To nebolo to, že sa majú dve rodiny dať dohromady a že si budú pomáhať, moji drahí. Ďalšie klamstvo, čo není pravdivé. Rozmýšľajte nad vecami takými a čítajte slovo a budete vidieť, budete vyslobodení z veci a budete mať radosť. Však vy môžete byť priatelia a kamarádi a pomáhajte si navzájom, robte čo chcete, to najlepšie, lebo tak to má byť. Lebo je napísané, že my sa máme milovať jak bratia. Môj ty drahý, však ty si môj brat. Drahý môj, včera som ťa hľadal a nebol si doma. A nenapísal si mi, že budeš v Dubline. Odpust, nie, to som si robil srandu, ale pravda je taká, veď my sme súrodenci, my sme bratia, tak prosím ťa, keby som ja videl, že niečo sa s vami stalo, je samozrejme, že sa postaráme o to dieťa, to je úplne normálne, to musí byť normálne v nás, však máme byť jak rodina, ale nie taká, rozhádaná. Dobre, takže Eva, keď toto všetko videla, tak ona mala túžbu. A vieš po čom? Ona mala túžbu po poznaní. To nebola túžba to, že si chcela naplniť žalúdok. To nebola túžba po tom aute, jak ty si povedal, že si ho prepíšeš. To nebola taká túžba. To bola túžba po tom, že chcela poznať. Keď hovoríš, že to je takto podano, že naozaj ja keď ho zoberiem, ja budem poznať, ja možno budem viacej poznať Pána Boha. Ty si chcel možná poznať to auto, v poriadku. Ona chcela poznať niečo viac. Takže to nebola túžba niečoho takého, že naschvál proti Božej vôli niečo spravím. Ale túžba po poznaní.
A v tom bol ten fígel a podvod diablov, lebo on vedel, aký my sme. On vedel, aký je stvorená žena, vedel, aký je stvorený muž. On je inteligentná bytosť a preto vás vie oklamať, aj mňa vie oklamať, keď Duch Boží to dovolí a keď ty nebudeš vedený Duchom Božím a nebudeš vedený doslova a nebudeš slovu rozumieť. Tak tá oklava z dobrej vôle, dobrého presvedčenia urobíš s prepáčením koninu. Zapískaj. S dobrým presvedčením urobíš nesprávnu vec. Takže Eva zobrala ten plod. Kúsla? Dobre bola. Úplne výborne. Adam bol vedľa nej. A on zbadal, jak sa ona zatvárila, jak je to dobré. Jak je to úžasné. Je napísané, že dala aj jemu. Zobrala Adam. Adam bol takisto stvorený Bohom, takisto veci nepoznal, ale poznal Božie slovo. Tam to bolo také, že do neho Boh vsadil slovo, on vedel, že to nemá. Vedel, že to nemá. Častokrát k vám a ku mne príde pokušenie. Príde pokušenie. Viem, že to nemám. A spravím to aj tak. Tam je ten problém. Tam je ten vážny problém. Že keď vieš, že to nemáš, prosím ťa, prekonaj pokušenie. Prekonaj pokušenie. Lebo ono je lákavé. Všetko sa ti zdá, že áno, že fajn. Nakoniec to zhorkne ako žlč. A teraz, čo sa stalo? V tú chvíľku je napísané, že oni duchom zomreli. To znamená, odtrhol sa kontakt s Bohom. Jak ty zhrešíš, musím ti povedať pravdu, jak zhrešíš, tvoj kontakt s Bohom bude prerušený. Môžeš robiť, čo chceš a nebude sa ti to dariť. V oblasti, v ktorej si zlyhal, alebo z ktorej si urobil hriech, sa ti nebude dariť. Môžeš robiť, čo chceš. Keď naozaj zoberieš Bohu desiatky, tak nečakaj, že tvoje financie budú rásť. Nie, budeš mať stále nedostatok. Keď získaš peniaze nejakým podvodom alebo niečím takým, prosím ťa, nebež s desiatkom vtedy do zboru. Ten desiatok je špinavý. Ten desiatok by si Boh nezobral, ten nedávaj, ale lepšie, keď sa ho nedotkneš ani ty. Toto nie sú požehnané peniaze, lebo to sú, jak keby boli kriví, slepí, všelijakí. Toto donesieš, že začneš kradnúť a donesieš do zboru, nerob to. Prestan s týmto, keď chceš požehnanie od Hospodina. Keď chceš požehnanie od diabla, zober si to. Ale poviem ti pravdu, nebudeš mať dostatok. Nebudeš mať dostatok, lebo to ti zaručuje slovo, ja si nemôžem pomôcť. Takže, stalo sa to, že to bolo žiadostivé, lákavé a ona to hlavne z toho, že chcela poznať niečo viacej, z toho to zobrala. Lebo tam je písané, že ona videla, že to ovocie je žiaduce aj na poznanie, to znamená na múdre. Ona chcela nadobudnúť ešte viacej múdrosti a známosti a som presvedčený, že o Pánu Bohu, lebo on jej povedal, že budete ako bohovia. Takže chcela niečo sa priblížiť k Bohu, urobila hlúposť. Za túto hlúposť ona potom vážne trpela a celé ľudstvo trpíme za tieto prvotné hlúposti. Vy, bratia a sestry, alebo bratia hlavne, ktorí sa staráte o rodinu ako o financie, tak vidíte, čo sa musíte namáhať, aby ste tie financie mali. Keby si bol poľnohospodár, aby si videl, jak sa musíš namáhať, aby si tú burinu, čo tam furt rastie, vytral, lebo rastie lepšie, jak normálne plody, čo sa ty musíš natrápiť, aby si to stále vytrahoval, dával preč, koľko sa narobíš, aby si mohol zabezpečiť potravu pre seba a pre svoju rodinu. Viete prečo? Lebo táto zem je prekliatá. Boh ju preklial. To je prekliatá zem, aj keď ju on stvoril, zem je prekliatá. A preto rodí trnie a bodlač. Sú to slova, je to tam napísané, nedá sa to zmeniť. Preto Adamovi povedal, za to, že si toto spravil, on povedal, že
Prečo si to spravil, vám povedal? To žena, ktorú si mi dal, za prvé obvinil ženu a obvinil Boha. To žena, ktorú si mi dal, obvinil obi dvoch. Už tam bol hriech a predtým miloval Boha, však predtým s ním chodil, predtým s ním rozprával. A zrazu potom, keď spravil hriech, tak obviňoval všetkých ostatných, ktorých mal okolo. Tak si zober jedno, že vrazil taký klín medzi muža a ženu. Nezdá sa ti až do dneska, že toto funguje? Že niekedy, keď sa ti niečo nepodarí, povedal, to za to, že tá moja žena. A nezdá sa vám, sestri, niekedy, že to je môj muž. To tam je. Od tej doby to tam furt je. Viete, Adam toto vyslovil. Čo vyslovíš, to sa stane. A to zostáva. Čo Boh vyslovil, to sa stalo. Povedal, buď zem. Bola zem. Ale keď povedal, bude prekliatá, tak je prekliatá. Nedá sa nič robiť. A Adam povedal, to tá žena, ktorú si mi dal, Bože, okamžite to bolo vrazený klín medzi muža a ženu, dokonca ešte klín medzi ním a Bohom. Á, že keď čítaš, rozumej. Je to tam takto písané. A teraz, keď sa pýtal Evi, prečo si to spravila? Tu had, on ma zviedol. Boh povedal, že muž bude ťažko pracovať, aby zabezpečil živobytie pre rodinu. Žene povedal, za to, že si toto spravila, aj keď si sa nechala naviesť, tak v ťažkostiach budeš rodiť svoje deti. S málo ktorými ženami sme sa stretli, ktoré veľmi ľahko porodili. Ani jedna to nemala ľahké, ale málo ktoré povedali, že bolo to ľahké, že to nebolo nič. Takú som ani nepočul. Vy to viete lepšie, jak my. Ja mám síce 6 detí, ale nerodil som ani raz, takže neviem. Ale nebolo to ľahké a nebude to ľahké. Takže to tam zostalo, čo Boh povedal, to zostáva takto. Ale ešte jej povedal. Ale vieš, za to, že toto si spravila, tvoja túžba sa neustále poniesie po tvojom mužovi. V ťažkostiach budeš rodiť svoje deti, ale tá tvoja túžba sa stále bude niesť k tvojmu mužovi. Ženy, sestry, povedzte mi, ktoré netúžite po mužovi? Či už ste slobodné alebo vydaté? Aj keď vám všeličo už porobili, aj keď všeličo bolo. Alica, ty si z milosti Božej porodila 8 detí. A stále máš ešte túžbu po svojom mužovi, takže si ráda, že si s ním? Teraz sa len zali. Ja viem. Vidíte, toto je niečo, čo zase znovu platí. To sa nedá zrušiť, to tak je. A on povedal, a tvoj muž bude vládnuť nad tebou. Nefunguje to? Vládne kineš nad tebou? Aj keď ťa niekedy stočí, aj mňa, aj keď ťa stočí, niekedy vládne nad tebou? Áno, nemôže. To není tým, že ty si neviem kto. Ale to je tým, že je to od Boha dané. Nedá sa nič zrobiť. Keby nebol tento prvý hriech, viete, ak by to bolo krásne spolužitie? Viete? Čo sa odtiaľ chceš dostať? Radšej sa ma nepýtajte, viete, aby to sa neotočilo na niečo iné. Počúvajte. Chcem sa len trošku posunúť ďalej, čo sa týka Evy. Takže, toto Pán Boh vyriekol a to je. Neustále žena túži po svojom mužovi. Keď nemá ešte muža, aj tak túži po mužovi. Keď žena túži po žene, tak je to chorá žena. A keď muž túži po mužovi, je to
Blbec. Prepáčte, je to choré, to není zdravé. Ale toto je oblasť duchovná, takisto to není ani neduchovná, to je oblasť duševná. Je to choré. Áno, stávajú sa aj skraty a potom to iskry aj to o ničom. Nehovorím teraz o tomto, len hovorím o tom, čo je písané. A potom sa obrátil na hada, obrátil sa na diabla, na satana. A povedal mu, za to, že si toto spravil. Zničil si to, čo som ja vytvoril. Postavil si sa priamo proti mne. Za to, ja, že si zviedol ženu, ja postavím nepriateľstvo medzi jej semenom a tvojim semenom. Ty semenu ženy rozdrtíš petu a on ti rozdrtí hlavu. Tam bolo proroctvo už o tom, že zo semena ženy sa narodí Ježiš, Boží syn. Že nie zo semena muža, ale zo semena ženy. Preto Mária bola panna a nemohla mať pomer s mužom a Ježiš sa nenarodil ako každé iné dieťa. Ale Ježišov otec bol samotný Pán Boh, bol zlodený z Ducha Svätého a to je naozaj pravda. Na základe týchto slov sa to stalo. Už na začiatku Biblie vidíte túto niť, ktorá sa ťahá cez celú Bibliu, rodokmen Ježiša Krista až ku spáse, čo muselo prísť. Takže na základe toho, on hovorí, ja dám nepriateľstvo medzi tebou, semenom tvojim a semenom jej a ty rozdrtíš petu, to znamená, že ho zabije jeho telo, ale on ti zničí hlavu. Ježiš ho porazil, už tam to bolo predpovedané. Takže toto boli veci, ktoré vyriekol samotný Hospodin. A teraz, čo sa týka Evy a Adama ďalej. Je napísané, že potom to oni keď to urobili, tak zrazu zbadali, že sú nahí. Predtým chodili okolo seba a nevideli nič. Viete prečo? Sláva Božia bola okolo nich. Sláva Božia bola okolo nich. Oni boli stále muži, ako aj muž, aj žena. Ale nevnímali svojou mysľou tie veci takým spôsobom. Keď je niečo z Boha, to je tak ohraničené slávou. Ľudia drahí, to je niečo úžasné. A oni o túto slávu prišli. V ten okamžik toto od nich odišlo. A oni sa pozreli na seba a kúkali, každý sme iný. Oh, hej. Čo spravili? Že vraj si spravili nejaké pásteli listy z nejakých listov, že to dali dohromady a tak sa zakryli. A keď už prichádzal Boh, že vraj za ranného vánku prichádzal Boh a rozprával sa vždycky s nimi. Dobre, že to neznázorňujem, čo? Dobre. Vtedy sa oni schovali. Musím ti povedať, keď zhrešíš a príde Duch Boží, nebudeš chcieť pred Neho ísť. Ty vnútri budeš cítiť, že to je zlé. Ty budeš poznávať, že to je zlé a jak si ti to nedá, začne ťa to ošívať, lebo hriech je hriech. A oni takisto. A keď sa Boh pýtal, že kde si Adam? Tu som, on sa schoval. Prečo si sa schoval? Lebo som nahý. Á, kde ti povedal, že si nahý? Či si jedol zo stromu poznania dobra a zla, z ktorého som ti zakázal jesť? No to nie, ja to Eva. Evo, to nie ja, to had. Čo sa stalo ďalej? Keď už boli takto, jak muž a žena, tak určite Adam mal túžbu po svojej žene. Pozrel sa na ňu. Čo si myslíte, bola Eva škaredá? Šumná. Keď ju Boh stvoril, tak musela byť najkrajšia žena, ktorá existovala a ktorá aj bude existovať. Vy ste ženy, niektoré naozaj krásne, ale ona bola najkrajšia. Som o tom presvedčený. Aj Adam bol veľmi sympatický muž. Ona musela byť krásna, ale pritom, ja som presvedčený o tom, že ona bola aj bohabojná, lebo poznala Boha. Ona sa s ním stretávala predtým. Rozprávali sa spolu. Takže ona vedela, že Boh je, tak neexistuje, aby nebola bohabojná. Bola, stopro. Ale vedela, že urobila zle, ale čo už teraz?
ale bola aj rozumná. Napíše, to bola inteligentná bytosť, ktorú Boh stvoril. Toto všetko ona mala. Adam tiež, ale aj ona. Jaký bol Adam? Pozrite sa, že vraj dokázal pomenovať všetky zvieratá. Všetky druhy zvierat. Však ja poznám možná 30 a už mám dosť. On bol inteligentný, fantastický a ona tiež. A čo sa im stalo? Je napísané, že potom Adam poznal svoju ženu a ona porodila svoje prvé dieťa, ktoré nazvala Kain. Eva prijala od Boha to, že Boh ju doviedol k Adamovi. Po tomto hriechu neodišla od Adama, zostala stále pri ňom, však druhý tam ani nebol. Zostala pri ňom stále. Prijala to, že ona sa má starať o domácnosť a veci okolo rodiny. A Adam prijal to, že má zabezpečovať veci pre rodinu a strážiť rodinu a strážiť okolo toho všetkého. Ale ona to prijala. Si zoberte, narodil sa im prvý syn. Viete, čo znamená Kain? Eva nedávala mená svojim deťom len tak. Eva bola zvláštna žena. Meno Kain znamenalo nadobudnutý od Hospodina. Ona získala som chlapca, získala som syna od Hospodina. Ona nedávala mená po nejakých filmových alebo knižných hrdinoch. Žiadne filmy neboli, žiadne knižky nemohla čítať. Eva dávala veľmi výstižné mená. Veľmi výstižné. Lebo meno veľmi vystihuje povahu človeka a bude vystihovať povahu človeka. Možná, že tvoja malá ti bude chodiť jak Mercedes. Možná, že ste to ešte nikdy nepočuli, ale musíte to počuť. Niektoré mená by som si nedovolil dať svojim deťom, lebo budú vystihovať povahu toho dieťaťa. Takže Kain dostal meno od matky, takže Adam sa staral o nejaké veci a Eva dávala aj mená svojim deťom. Eva sa starala o rodinu, Eva držala rodinu pohromade, chcela. Bolo jej to dané. A ona veľmi výstižne pomenovávala svoje deti. Druhé meno, keď sa narodil Abel, Abel znamená smútok. Narodil sa, možná, že bol nejaký trošku útlejší, jak bol Kain. Ale ona jaksi až prorocky kdesi dala to, že smútok. A nevedela, čo sa stane. Vidíte, ale kdesi, čo si v sebe tá žena mala? Čo si? Však bola od Boha stvorená, moji drahí. To bolo niečo úplne iného, jak sme my. To už je jedno, vieš, 900 rokov trápenia. Môj drahý. A teraz. Narodil sa jej tento syn a mala radosť. Dosť nadobudla som od Hospodina, syna. Tak si myslela, že sa veci nejak zlepšia a zmenia. Môže sa niečo zmeniť, keď Boh niečo preklial? Narodil sa jej druhý syn, dala mu meno Ábel, smútok, a keď oni vyrástli. Ábel, že vraj bol pastier a staral sa o dobytok, a Kain bol poľnohospodár, tak hral sa v zemi. Ale ona ich stále, neustále ich viedla a vyučovala ich v Božom slove, to znamená vo voli Božej. Držala ich vo viere Božej. Lebo inak by si nebolo by písané, že Kain dával obeť. Aj Abel dával obeť. Takže ona stále im hovorila o Bohu a viedla ich Bohu. Takže oni boli veriaci. A Kain priniesol svoju obeť z obilia, zapálil ju a že vraj Boh sa na ňu nepozeral. Nechcem vám hovoriť prečo. Príde čas niekedy, keď vám to niekto vysvetlí a povie. Ábel zobral
najkrajšie zvieratá, ktoré mal, a tie obetoval Bohu. A Boh sa pozrel na jeho obeť a prijal ju. Kain sa na toto nahneval a zabil svojho brata. Čo si myslíte, čo prežívala Eva? Dneska sa bavíme o Eve. Čo prežívala Eva? Smutok. Vieš si predstaviť? Ty máš dvoch synov, že, sestra moja? A vieš si predstaviť, že jeden tvoj syn by zabil druhého? Ja si neviem predstaviť. Máme 5 synov a Moniku, že by niektorý z našich synov zabil druhého syna. Ja si to naozaj neviem predstaviť, ani nechcem. A predstavte si, že Eva toto musela pretrpieť. A toto sa jej stalo. Neviem, jak sa dozvedela ona o smrti syna, možno jej to povedal Kain, neviem. Ale díval som sa potom na smer Kainov. Kain odišiel od tváry Hospodinovej, je napísané, že odišiel inde, dokonca vystavil mesto a je napísané, že tí jeho potomkovia boli veľmi zruční. To boli kováči, to boli hudobníci a rôzni iní. Jeho dcera, jedna tá ďalšieho potom bola, vyrábala šperky zlaté. Ale všetci išli od Boha preč. Životy týchto ľudí, aj keď boli šikovní, išli od Boha preč. Celý ten jeho rod odišiel preč. Celý jeho rod zahynul v potope. Už v dnešnej dobe jeho rod nenájdete na zemi. Ale ďalšieho syna porodila. Nikde sa v Biblii nepíše ženský rod, takže oni mali určite dievčatá ešte, mali dcery, ale porodila aj tretieho syna, ktorého nazvala Set. A Set je náhrada. Aj tam si to meno vybrala správne. A povedala, toto je náhrada od Hospodina za Ábela, ktorého zabil Kain. A z rodu Ábela, či z rodu Seta, potom prišiel rod Enocha. A Enoch je napísané, chodil s Bohom a nebolo ho, lebo ho Boh zobral. To bol prvý človek, ktorý bol vytrhnutý z tejto zeme, ktorý nezomrel. Druhý, viete, ktorý bol? Eliáš, ktorý takisto nezomrel, bol vytrhnutý od Boha. Takže z rodu Seta potom išlo pokolenie a že vtedy sa začalo znovu chvála, oslavovanie Hospodina. A z tohoto rodu Seta potom prišla aj Mária, aj Jozef. Takže, keď sa zahľadíme na život Evin, aká to bola žena? Čo nám po nej vlastne zostalo? Musíme sa pozrieť trošku ešte na jej život, ešte viacej zblízka. Tak bola to žena, ktorú stvoril Boh. Bola dokonalá. Ale spáchala hriech. Na základe toho hriechu celé potomstvo jej potom už väčšinou žilo v prekliatí a odlúčení od Hospodina. Každý jeden človek, ktorý sa narodí aj dneska ešte na túto zem, nemá kontakt s Bohom. Okrem tých malých detí. Nemá kontakt s Bohom. Je to prerušené. Preto je dôležité, aby ľudia prijali Ježiša Krista jak svojho pána a spasiteľa, aby ho uverili v srdci a vyznali to, aby mu to začali dôverovať, aby ich priviedol naspäť k Bohu. To je ten, že vraj druhý Adam, ktorý nás zmieril s Bohom. Preto je to veľmi dôležité. Ale ona si prežila tieto veci, prežila aj to utrpenie, prežila to trápenie, ale predstavte si, stále zostala v tej pozícii, že zostala pri svojom mužovi a zaujímala to postavenie a poslanie matky. A snažila sa deti vychovávať v bázni Božej, naozaj bázni Božej, ale musím vám povedať, že táto žena činila a robila pokánie. Naozaj pokánie. Lebo keby to tak nebolo, nebol by ten tretí syn. Nebol by ten tretí syn. A nebola by možnosť aj pre nás všetkých
možnosť nápravy a skontaktovania sa s Bohom. Preto kedy koľkokrát budete počuť niečo o Eve a poviete, že za to môže tá Eva a ten Adam, radšej pomlčte a musíte vidieť, že tento človek nemá až takú známosť o tých veciach. Zaďakujte Pánu Bohu za to, že on Evu stvoril a stvoril ju takú, jak bola. Aj keď zhrešila, ona cez pokánie, tým, že napravovala veci, sa dostala naspäť do vôle Božej a pokračovanie jej rodu sa dostalo až sem k nám. Lebo my sme naozaj z jej rodu. Nedá sa nič robiť, sme ich potomkovia. Sme potomkovia Adama a Evy. A Eva, keby mohla, možná by nám odkázala takúto vec. Dívajte sa na mňa, čo som urobila nesprávne. Vy to urobte lepšie. Ale keby ste aj spravili niečo nesprávne, vráťte sa naspäť v pokáni pred Boha a on veci napraví. Myslel som si, že budú dve kázne, nebudú. Bude len táto jedna. Len vám nakoniec poviem. Prišiel som sem preto, lebo ma sem poslal Pán Boh. Boli sme tu pár dní medzi vami. Začínam vidieť zmeny k dobrému. To, čo ste začali, v tom prosím vás pokračujte. A to znamená jedno. Pokračujte v modlitbách a priložte k tomu pôst. Aby sa dali dohromady vaše vzťahy. Lebo vaše vzťahy boli narušené a vážne narušené. Jak bol vzťah medzi Adamom a Evou narušený, tak boli vzťahy narušené medzi vami. Prosím vás, v tomto nepokračujte. Vy ste tu na to, aby ste sa milovali navzájom. Čo nám Ježiš povedal? Jaké prikázanie? Všetkých 10 Božích prikázaní zhrnul do dvoch vecí. Milovať budeš svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou myslou a celou svojou silou. A svojho blížneho ako seba samého. Je to pravda vo vašich životoch? Milujete svojich blížnych ako seba samého? A je to pravda, že milujete Pána Boha z celého svojho srdca, z celej svojej sily a z celej svojej mysli? Stalo sa ti to za 365 dní aspoň raz? Celý deň? Nestalo. Ja viem. A však je to pravda, však všetci sme takí. Ale Boh toto od nás vyžaduje a chce. A ja viem, že je to možné. A viete, čo nás od tohoto dáva na Boha preč? Viete čo? Hriech, ľudí drahí, hriech. Keď viem, že niečo je hriech, tak to nebudem robiť. Neznamená jedno, že pokánie je to, že niečo spravím, niečo šlohnem, hej? A potom pôjdem na kolena a budem Pána Boha sťahovať z neba, plakať, horekovať, prepáč, odpustni, už to nespravím. Viete, čo je pokánie? Otočiť sa a už to neurobiť. A keď to ešte mám, tak to radšej vrátim, keď je to možné. Keď nie, Bože, pomôž mi, nebudem to robiť. Nebudem to robiť ani za ten svet. Ešte vám spomeniem jednu vec. Jozafat bol kráľom. A je napísané, že raz prišlo vojsko okolo neho, veľmi veľa, viacej kráľov sa zhromaždilo proti nemu. A keď mu oznámili, že už prichádzajú k nemu, tak sa že vraj Jozafat bál. Druhej kronik 20. kapitole si to prečítate. A Jozafat sa bál. A jak sa bál, tak spravil jednu vec. Zhromaždil Izrael a vyhlásil pôst. A hovoril, je to veľké vojsko, zničili by nás. Tu nám môže pomôcť len Boh. Prosím, poďme sa postiť a poďme sa modliť. Ľudia, modlitba a pôst je veľmi niečo silné, aby zmenilo situácie. Aby zmenilo situácie, ktoré sú aj ťažké, ktoré sú zlé.
Oni sa začali modliť a postiť a potom tam duch Hospodinov zostúpil na jednoho mladého muža a on začal prorokovať a hovorí, nebojte sa ich. Nebojte sa ich, lebo ja budem bojovať za vás. Vy sa iba budete dívať, čo sa bude diať. Oni sa s tým posmenili a na druhý deň ráno mali ísť do boja. Tak sa zobrali a išli do boja. A tam im ešte povedal jedno. Vy zaujmite svoje postavenie. A viete, čo spravil Jozafat? Jak zaujal svoje postavenie? Jozafat sa sklonil pred Hospodinom a začal sa prihovárať. Postili sa a modlili sa. Toto bolo zaujatie postavenia. Žiadne meče, žiadne zbroje.